Vítame vás pri sledovaní inštruktážneho videa pre obsluhu setoboxov. Dnešná časť o zábavných aplikáciách. Každému dobre padne čas od času vypnúť, pustiť si pohodovú hudbu alebo surfovať len tak po internete. Na televíznej obrazovke máte už aj túto možnosť. Vďaka setoboxu Antik nájdete na televíznej obrazovke okrem typicky známeho internetového prehliadača či známeho YouTube aj rôzne typicky slovenské aplikácie, akými sú napríklad televízia denníka SME alebo hudobný videoportál MeToo či napríklad aplikácia Fanrádia. Samozrejme aj mnohé ďalšie, ktoré neustále pribúdajú. Používať internetový prehliadač je najlepšie pomocou bezdrôtovej multimediálnej klávesnice. Tá vám výrazne uľahčí a zjednoduší surfovanie po televíznej obrazovke. Nielenže rýchlo zadáte napríklad adresu obľúbenej web stránky, ale integrovali sme aj ovládač myši, hlasitosti a ostatné funkcie, ktoré poznáte z diaľkového ovládača. Klávesnicu dostanete vo všetkých pobočkách Antiku alebo na telefónnom čísle 055 30 1, 2, 3, 4, 5. Prehliadač spustíte z hlavného menu v položke Zábava. Po potvrdení sa do 10 sekúnd objaví predvolená stránka. Po obrazovke sa pohybujete guličkou myši, kolieskom pod guličkou alebo na diaľkovom ovládači pomocou smerových šípiek. Jednoznačne však odporúčame ovládanie pomocou samostatnej klávesnice, čo prináša úplne iný rozmer ovládania. Vrchná časť obrazovky slúži na zadanie internetovej stránky. Hneď vpravo si môžete kliknúť na symbol lupy, kde si môžete obraz zväčšiť v niekoľkých úrovniach a naľavo si môžete sa stránku uložiť medzi obľúbené po stlačení hviezdičky. K sledovaniu televízie sa vrátite s tlačením tlačidla Exit. Podobne jednoducho pracujeme aj s ďalšími aplikáciami ako YouTube na vyhľadávanie a prezeranie rôznych videí, TV SME, najsledovanejšia slovenská internetová televízia, multižánrové Fanrádio, kde si každý nájde to svoje, aplikácia Košice s aktuálnymi informáciami o kultúrnych podujatiach, videoportál MeToo a podobne. Aj tam na pohyb používame smerové šípky, tlačidlo OK na potvrdenie výberu a tlačidlo Exit na opustenie aplikácie alebo návrat do predchádzajúcej obrazovky. Dúfame, že zábava v setoboxoch od Antiku vám prinesie veľa relaxačných chvíľ.